súťažiť v tanečnom štýle hip-hop a v čom spočíva hip-hop. To sa nedá ani povedať, že v čom spočíva. Hip-hop je v podstate životný štýl, to vedia všetci, ale pre nás je to hlavne pocitová vec, je to niečo, kde sa môžeme nájsť, kde sa vieme vyjadriť. Myslím si, že hip-hop má dosť veľkú základňu na Slovensku a že práve preto by sme mohli mať dosť veľké šance uspieť v tejto súťaži. My sa budeme snažiť o to, aby sme ten hip-hop tak reprezentovali, aby bol čo najlepšie a aby sme tým hip-hopom zaujali tých ľudí. Víťazstvo tomu dáva nejakú inú dimenziu, ale stále to ostáva tá láska k tomu tancu a to sa na tom nič nemení. Tancujem tak, žijem, užívam si to, snívam, lietam, vnímam, milujem, prežívam moment, cítim, som sama sebou, nevnímam realitu, spomínam, som slobodná, na chvíľu žijem. Žijem svoj najkrajší sen.